Priatelia, kamaráti, ja sa vám musím pochváliť, že tento týždeň sme pokrstili novú knížku Neposlušný, v ktorej je 7 príbehov, ktoré ste videli aj v relácii, ale dôležité je, že v knižke som mal priestor na to rozpísať sa naozaj až do hĺbky a vysvetliť, prečo a ako reagujú psi v rôznych situáciách. Týchto 7 príbehov je starostlivo vybraných tak, aby každý z tých príbehov pokrýval jeden nejaký neduch správania, takže je to krásne spravená, až by som povedal, že Biblia pre tých z vás, ktorí máte nejaké trápenie so svojím psom, ale aj pre tých, ktorí ho nemáte, aby nevzniklo. A teraz je veľmi dôležité, že obrovské množstvo týchto knížiek vám chystám aj s venovaním a viete si ich objednať na www.dogi.sk za štandardnú odporúčanú maloobchodnú cenu, ale bonusom je, že vám napíšem personalizované venovanie priamo pre vás a príde vám táto knižočka ešte určite do Vianoc, takže objednávajte. Myslím si, že by sme to mali stihnúť v pohode do nejakého 18. decembra všetky objednávky vybaviť a poslať ich k vám domov, aby boli ešte pod stromčekom. Takže www.dogi.sk, knižka Neposlušný a ešte máme aj pár knížek najvernejších. Teším sa na to. Čaute.